Dámy a páni, dobrý deň, prajem. Srdečne vás vítam v našom krátkom tlačovom briefingu, ktorý sme zvolali pri príležitosti podávania návrhu na zmenu štatútu mesta Košice, ktorý súvisí s mestskými časťami a s novým usporiadaním mestských častí v Košiciach. Za mnou stoja kolegovia poslanci mestského zastupiteľstva, ktorí sme združení v klube s názvom Košický klub, ktorý tvorí 14 zo 41 poslancov mestského zastupiteľstva. Na tomto návrhu sme pracovali spoločne. Už v roku 2023 náš kolega Dominik Babušík predkladal návrh na nové usporiadanie mestských častí. Vtedy sa to stretlo samozrejme s nevôľou, ako za posledných 30 rokov. A dookola sa vyťahujú tie isté zástupné problémy a argumenty, prečo túto zmenu neurobiť. My všetci spoločne máme za to, že pre budúcnosť Košíc je veľmi dôležité, aby sme sa v tejto téme posunuli vpred. Máme za to, že 30 rokov diskusí už stačilo a je potrebné urobiť ďalší krok, lebo samosprávy na Slovensku celkovo čelia množstvom kríz a potrebujú sa správať ekonomicky a racionálne. Súčasný model usporiadania mestských častí nie je dlhodobo udržateľný, nie je ani ekonomicky a neslúži k tomu, aby Košice boli konkurencieschopným mestom. Náš návrh spočíva v tom, že predkladáme uznesenie, ktoré v prvej časti hovorí o novom usporiadaní mestských častí. Navrhujeme 12 mestských častí. Bližšie, prečo práve 12 vám povie aj môj kolega, ale vychádzame hlavne z toho, že tento návrh bude vždy politickým rozhodnutím a momentálne po tých všetkých diskusiách za posledné mesiace máme za to, že 12 mestských častí má šancu prejsť cez radu starostov aj cez mestské zastupiteľstvo a má šancu získať čo najväčšiu politickú podporu. V druhej časti tento návrh hovorí, že je potrebné sa baviť aj o financovaní a novom modeli usporiadania kompetencií pre mestské časti. Chceme, aby všetky novo vytvorené mestské časti mali rovnaké kompetencie a rovnaké férové predvídateľné financovanie. Na tom je potrebné pracovať a prišli sa nám množstvo legislatívnych prekážok, o ktorým vám povedia viacej kolegovia. Ale preto ukladáme primátorovi mesta Košice, aby spoločne s nami, s odbornými útvarmi magistrátu mesta Košice a všetkými poslancami do 39. vypracoval tento návrh nových kompetencií a nového financovania mestských častí, tak aby sme to stihli prijať všetko do konca roka, aby bolo úplne jasné, ktorým smerom sa uberáme. Čiže pre nás vnímame to ako prvý dôležitý krok na dlhej ceste. Musíme povedať, že ako si predstavíme to nové usporiadanie, koľko mestských častí a potom nás čakajú roky práce, tak aby sme to stihli. S tým, že ak bude aj tento návrh prijatý v mestskom zastupiteľstve a nebude vetovaný, potom samozrejme rozhoduje rada starostov. A ak to prejde všetkými vecami, tak celý budúci rok budú všetky mestské časti a mesto Košice pracovať na tom, aby sa to podarilo. Ale účinnosť nadobudne táto zmena až k dňu konania najbližších volieb. Čiže bavíme sa o koncu roka 2026. Tento návrh po všetkých vystúpeniach malú chvíľu predložíme. Na záver chcem ešte povedať, že čakali sme iniciatívu od vedenia mesta, lebo toto má byť primátorská téma. Samotný primátor ako poslanec mesta Košice v minulosti viackrát otváral túto tému a hovoril, že to bude riešiť. Čakali sme 7 rokov, nič neprišlo. Žiadni iní kolegovia neprišli so žiadnym iným návrhom a preto im stačilo, prišli sme s návrhom my. Je to základná povinnosť každého poslanca prinášať rozhodnutia a návrhy, hlasovať, rozhodovať. A preto hovoríme, že poďme sa o tom baviť. Zároveň vyzývame všetkých kolegov, poslancov a starostov. Ak máte iný návrh, ak máte návrhy na vylepšenia, ak si myslíte, ako by to malo fungovať, poďte diskutovať. Neútočte, nebuďte osobní, nehľadajte zástupné problémy, nevyhovárajte sa. Poďte spolupracovať a poďme spoločne tvoriť budúcnosť Košíc.